Pri príležitosti blížiacich sa volieb sa čoraz viac hovorí o tematike samosprávy a jej poslania. Musíme si však položiť otázku, či sme si vedomí toho, čo táto definícia v skutočnosti v sebe skrýva. Samospráva, v ktorej žijeme, bezprostredne ovplyvňuje každodenný život nás všetkých. Medzi jej kompetencie patrí prevádzka škôl a tiež riadenie takých sociálnych zariadení, ktorých prioritnou úlohou je pomoc sociálne slabším ľuďom. Zároveň sa podieľa aj na fungovaní múzeí a knižníc, ktorými sa vytvára pre nás všetkých neobmedzená možnosť čerpať nové poznatky zo sveta umeleckej tvorby. My všetci nesieme zodpovednosť za vytváranie takých podmienok, ktoré nám umožňujú podieľať sa na rozvojovom procese samosprávy. Samospráva nám pod spoločenským dohľadom zabezpečuje nielen priestor, ale zároveň aj možnosť na jednoduchší a krajší život v nej. Prvoradým politickým cieľom nezávislého kandidáta Ľudovíta Kuľčára je dosiahnuť obnovenie a zvýšenie poľnohospodárskej produkcie v našom regióne, vytvoriť potravinový vertikum v snahe vyprodukovať čerstvé a zdravotne nezávadné potraviny. Úspech je však zaručený len vtedy, keď je spokojnosť nielen u prvovýrobcu, spracovateľa a obchodníka, ale predovšetkým u konečného spotrebiteľa. Prioritou sa teda stáva produkcia širokej palety kvalitných domácich potravinárskych výrobkov a tým aj zároveň zvýšenie zamestnanosti v snahe zviditeľniť náš región. Je to ako jablko, ktoré sa nakrája na rovnaké plátky, ale stále tvorí jeden ucelený celok. Rozhodnutie je na vás, vážení voliči. Ak sa rozhodnete 9. novembra pri príležitosti volieb do orgánov samosprávnych krajov voliť inžiniera Ľudovíta Kuľčára, podporíte ochranu domácich výrobcov. Máme šancu spoločne rozhýbať a oživiť poľnohospodárstvo v rámci samostatne fungujúceho potravinárskeho vertikumu. Nezabudnite, milí voliči, vízia do budúcnosti nám dáva nové perspektívy.